Obvinený z vraždy sa sám stal obeťou. Tá kukla je súčasť rituálu. Mestečko v horách skrýva oveľa viac, než sa na prvý pohľad zdá. Zaškrtili ho šnúrou upletenou zo zvieracích šliach. Praví vám to niečo? Možno ho poznáte. To je maršál. Ďalší detektívny príbeh z kriminálneho cyklu. Vraždy v Brid Leban. V stredu o 20:30 na Jednotke.